Run. Kopíruješ Goga, až mi slina vyšla z teba. Si z množiarne? Choď do tej množiarne. Kopíruješ, kopíruješ. Ty jeden kopirant. Hodín, čo budem dneska robiť, Ach, musím si niečo vyťahnuť, lebo ja sa tak strašne nudím. Koľko je hodín? Napísal mi niekto na Facebooku. Nejaké nové správy? Čo to? Áno, jasné. Ona mi píše, ja to už odložím. Musím sa pozrieť do môjho zápisníku, či tam niečo nemám, nejaké dátumy a tak. Áno, 28. 25. Áno, presne, tu som myslela, toto som na to zabudla. Radšej to odložím, vyberiem si radšej toto. Wow, to je taká super kapsička. Tu sú také super veci. To je sranda, ja to radšej zahodím za seba. A nikomu to nehovorte. OK, a teraz si budem vytrávať trávu. To bolo zábavné. Ten nádherný deň. Ja strašne rada som totiž to v prírode. Hlavne v prírode, kde okolo mňa nie sú iní ľudia. Lebo čo je lepšie ako byť sám a cítiť to dobro zo samého seba. Bože, to je úžasné. Ja si to tak neuveriteľne užívam. V každom introvertovi sa ukrýva aj jeho druhá časť. Druhá časť, ktorá môže vyplávať na povrch kedykoľvek. A stačí k tomu málo. Stačí k tomu iba trošku moku. Moku zvaného alkohol. Poviem vám takú basničku, že introvertom bola hola. Introvertom bola dlho ho. Takže, milé deti, určite tento mok nikdy nepite, ak nechcete skončiť ako tá teta, čo leží na zemi. OK, toto je koniec tohto videa. Vzhľadom k tomu, že sa nezachovali zábery úplne v použiteľnej kvalite, tak sa vám prihováram takto. Ja, Miška zo Zikinho kanálu. Pokiaľ chcete vidieť, druhú časť tohto videa je na kanále mojom, čiže určite hľadajte anotáciu, na ktorú kliknete a dostanete sa tak na môj channel. Určite nejaký ten subscribeik ma poteší. Myslím, že aj Ziku potešia nejaké pekné komentáriky, lajčiky a tak ďalej. Takže sa majte. Čauko.